Mám, točím. Vyššie. Dobre, ešte vyššie. Vyššie. Ešte vyššie. Dobre. Dobre. A ešte raz. No, Magdalena prekonala strach a spravila salto mortale na bungee trampolíne. Dobre, dobre, super. Dobre, super, dobre, dobre. Vidíš, ako je to fajn? No vidíš. A bála si sa. Dobre. Nie dopredu, nie, lebo ti budú ramená zavadzať. Dá sa iba dozadu. Dobre. Dobre. Ešte ďalej ťa budem. No. Ja počkaj ešte z tejto strany. To lepšie uvidím tú otočku. Dobre.